jeden se je a poškvrnit nádrž. Řeku, to nejlepší dať. Vozíme. Vozíme? Daj viac oktánový, aspoň sa ti zriedi s tým, čo je slabší už. No. Dneska je chladnejšie. No je ešte. Ten vietor bol riadne cítiť. Ako? Dole nie, hore. Hej, hore? Mhm. Uh-huh. Dáme si? Či nie? Á. Hej. Koľko dole ťažká tam od orpe? Ju natáčaš? No. Teraz keď spievam, to spí. Som videl po dlhých rokoch Simpsonku. Hej. No. A kde máš Simpsonku? Tak na hlave. Ja aj prilbu! No? Motorku. Nie, ja Simpsonku motorku nemám. Vlasy. Ja ti zapletiem. Si si mal tú čapicu zobrať onú v Nemecku, to by sme ťa vyfotili. No. Dá sa. Dá sa aj tak, hej. Ale som počúval, že cez hranicu okresov nepúšťajú tých, čo nevedia na motorke jazdiť. Počúvaj ma, že ty chodíš. A jazdíme troška s radíkom. Ale, kde ešte? Nepridáš sa na Bušinciach? Tak príde ku mne, tak pôjdem a ja. Hej? Môžeme sa tam previesť k tebe a pridáš sa. Ešte čakáme na APU, túto na križovatke príde aj oco. A ideme Peťovi ešte zatiaľ, kým príde oco, dáke fotky porobiť a potom sa sexy, pohneme. Sexy fotky ideme robiť. No tak počkajte, a na aké fotky tie? Akty. Na motorke, akty. Hej. A cez výfuk do sania. Čakám, kým to oni troška schladne, nechcem si byť opariť oni náčinie. No. Nie, z tejto strany, aby on... Ja to viem pozrieť aj... Lebo tu je krajšia z tejto strany, lebo tu má výfuky, vieš? Jaj. Pozrieme potom, keď budeme pri sebe spolu. No. Rado? Tú hrdzavú zastávku tiež no. Vyberiem. Čau. Môže tam ostať ľudne. Hej. No. Radi, daj mi asi okuliare, lebo žmúrim. Keby som bol vedel, tak zoberiem aj tú diagnostiku do sebe. To sú dioptrie? No. Ďakujem. Ja ďakujem. To je ako oni. Ďalekohľad ten divadelný. Čistejší obraz je cez tie okuliare, nie? Jo, nie dobre sa mi pozerať cez okuliare. Ozaj? Lebo máš dobré oči, čo? No. Dači? Stačí. Usmiatačí, drsný výraz. Drsný. O, aj, aj. Takže úsmev. No. Dobre? No, a drsný? No, počkaj. To nepôjde teraz, ale hej.
To je vraj bezdomovec tu. To tam bezdomovec celý. Ja mám ísť preč. Idem. Ale Jus to tak vyzerá. Dobrý ti. Woo!